Michaela? Tu je Zuzana. Bajzová. Emil, ty si minul na tipovanie 1000 korún. A ty si kúpil aj len čínsky drek, ktorý nefunguje, ani keď tam dám batérky. No. Tak poprosím Agatu, aby prišla večer k deťom. Dúfam, že s tým nebude mať problém. No teraz s tým nemala nikdy problém. Lenže doteraz sme sa ešte nepohádali. To je Tina. Jaká Tina? Moja dvojička Martina. Počkaj, toto je plat? No, a to je len základ. Máš ešte príplatok za každú pacientku, za každý pôrod, za každú operáciu a prémiu, ak sem príde pacientka na tvoje doporučenie. Oni čakajú dieťa? Ešte nie, ale intenzívne sa o to pokúšajú. A čo my? Jupol. Maliarská farba. Na Ďura je vraj každá kvapka hodná dukáta, tak dnes si asi matička Zem veľmi nezarobila, pretože deň bol bez dažďa, s prevažne malou oblačnosťou a s teplotou poväčšinou okolo 17 stupňov Celzia. Za to možno pri takom peknom počasí sa celkom darilo vám a nejakú tú korunku ste si do peňaženky zarobili vy. Pekný dobrý večer, vítam vás pri počasí. Zajtrajší deň na západnom Slovensku bude spočiatku s malou, neskôr ešte so zväčšenou oblačnosťou a na mnohých miestach treba počítať s prehánkami alebo búrkami. Teplota tu vystúpi do 20 stupňov Celzia. Stredné Slovensko zajtra bude pri dennej teplote od 15 do 18 stupňov, obloha bude jasná až polooblačná. Časom k večeru aj tu treba počítať so zväčšenou oblačnosťou a miestami s prehánkami alebo s búrkami. Východné Slovensko zajtra bude jasné až polooblačné, na severe časom pribudne viac oblačností, treba počítať aj tu s prehánkami a búrkami a s teplotou do 17 stupňov Celzia. Na horách vo výške 1500 metrov sa teplota zajtra bude pohybovať okolo 7 stupňov. V sobotu denná teplota vystúpi na 15 až 20 stupňov, spočiatku bude malá, neskôr zväčšená oblačnosť a opäť na mnohých miestach počítame s prehánkami alebo s dažďom, kde tu aj s búrkami. V nedeľu a v pondelok denná teplota vystúpi do 22 stupňov, obloha bude jasná až polooblačná, časom k večeru s prehánkami. Pekný zvyšok večera a dovidenia opäť zajtra. Jupol. Maliarská farba. Pekné popoludne prajem všetkým. Ďakujem pekne. Pekné popoludne aj vám doma. Dnes som si pre vás pripravil jeden taký naozaj zaujímavý citát na zamyslenie. Jean Tétro povedal, inteligentný človek vie, kedy a kde má prestať byť rozumným. Nadviažem naň tak trochu netradične, človek, ktorý si chce hru Páli vám to zahrať u nás v štúdiu, vie, že číslo 7400 je odrazovým mostíkom do našej hry. Na neho je totiž potrebné poslať SMS staré PVT, aby ste sa sem k nám dostali. Ešte raz, pekné popoludnie. Dobre, pekné popoludne samozrejme patrilo vám doma pri televíznych obrazovkách, všetkým vám tu štúdiu a samozrejme 3 hráčom, ktorých tradične budem predstavovať, vítať a ktorí tradične budú potom odpovedať na mojich niekoľko otázok a potom budú tradične lúštiť svojich, dúfam, že 14 slov. Tie mená sú nasledovné. Peter Por z Košíc. Dobrý deň. Eva Hanesová zo Zvolena. Dobrý deň. A Peter Mikinko z Prešova. Dobrý deň. Prvý Peter, nech sa páči. Vítajte. Ešte raz dobrý deň. Košičan pôvodne z Rimavskej Soboty, ako to tu mám poznačené. Študent ekonomickej fakulty. Áno, no už tesne pred koncom. Áno, áno, dúfate, Dúfam. že ten koniec bude šťastný. Dúfam. Na štátnice sa už pripravujete? No ešte nie, tak ale už si píšem nejaké diplomovky a také. Jasné. No však už je aj najvyšší čas teda. Šach, tenis, hokej, futbal, F1, v zátvorke športová redakcia. No tak v tej športovej redakcii popri škole som pracoval, no a tam som písal články, prekladal. Aj v jednotke? Je to taká, áno. Neviem, či môžem priamo menovať portál. Portál nemenujte. Je to skrátka taký webový
portál, ktorý združuje športy. F1 ste si prečo vybrali? Je to šport, ktorý je tak vášmu srdcu asi najbližší? Áno, áno. Stručne, jasne, výstižne. Night Hunter znamená čo? Koho ste v noci lovili? Tak to je z jednej počítačovej hry a prakticky to vzniklo ako z komolenina. Druhú postavy Night Elf, nočný elf, na povolanie Hunter lovec. Výborne. Ja viem, čo je Hunt, aj čo je Night, aj Elf, aj všetky tieto veci, ale počítačové hry ja vôbec neovládam, lebo ich nehrám. Tak už ani ja teraz veľmi to skôr, keď som bol mladšino, tak prezývka ostala. Prezývka zostala. F1, keď ste písali o tomto športe, boli ste objektívni alebo subjektívni? Mám tým na mysli to, že mali ste nejakého takého jazdca, ktorý bol takým tým vašim favoritom, obľúbencom, alebo nejakú stajňu? No aj stále mám, tak ale tam som musel byť subjektívny. Objektívny. No, objektívny, tak. Keby ste boli subjektívni, tak by ste písali o tom, že keď aj skončil na poslednom mieste, že podal fantastický výkon. To bol takým tým vašim jazdcom. Mojím jazdcom bol ešte stále Kimi Räikkönen. Dobre, to by som súhlasil, áno, vo Ferrari, ale tak uvidíme, ako to bude vyzerať a hlavne ako dopadne tohtoročná sezóna. Bude to dosť zaujímavé. Vy údajne ovládate angličtinu, francúzštinu, maďarčinu, ukrajinčinu a ruštinu tak začiatočnícky, áno? Tak trošku, hej, to je ukrajinčina a ruština, tak ale maďarsky viem od oca, no a angličtina, francúzština v škole. Skončil som bilingválne gymnázium francúzske, tak odtiaľ tá francúzština. Jasné. Ukrajinčina inak, keď sa prekladá o F1, je dosť potrebná. Dobre, kinológia ešte poďme. No, kinológia, tak momentálne síce psa nemám, tak ale dosť ma to zaujíma, aj sa tomu venujem, aj som napísal nejaké články, tak to som trošku do angličtiny tiež som preložil niečo. No, tak vy ste taký pomerne činorodý človek, dá sa povedať. Ešte poďme do hľadiska, pretože neprišli ste sem sám. Tak prišiel bratranec a kamaráti. Bratranec a kamaráti. Dvíjajte ruky. Dobre. Ako na povel. Dosť dlho ste sa trénovali, čo? Keď kočiš povie, že dobrý deň, alebo vítajte, tak dvihnete ruku. A tvárte sa blahosklonne. No, vtipy nebudeme teraz hovoriť. Možno, že tuto budú nejaké vtipné indície. Možno aj vtipné odpovede, ale bolo by dobre, keby to bolo možno veselé, to by som celkom prijal, ale v prvom rade, aby to bolo správne. Ide hrať Peter. Máš ju v kostiach. Písmeno. Písmeno. Dreň. Kostnú dreň máme v kostiach. Dvojka. Vytýčený úsek pretekov. Písmeno. Písmeno. Trať. 4000. Trojka. Materiál okamžitej výplaty. Písmeno. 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 Drevo. Tak sa to hovorí. Peniaze na drevo. Štvorka. Zaslepený ho má na očiach. Písmeno. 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 Beľmo. Beľmo. Dobre, 7000. Peťka. Výsledok práce kartárky. Dve písmená. Písmeno. Písmeno. Veštba. Veštba, pokiaľ je to taká, ktorá veští z kariet. 6. Úplný neúspech. Dve písmená. Písmeno. Fiasko. Fiasko. 7. Malá kultová stavba. Dve písmená. Písmeno. Písmeno.
Písmeno. Kaplnka. Peter má zatiaľ 14 000. Osmička. Očakávame ju z Bruselu. 2 písmena. Písmeno. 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 Dotácia. Dotácia. 16 000, trošku smelšie treba ísť, Peťo. 9. Najväčšiu slávu zažila, keď bola nemá. 2 písmena. Písmeno. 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 Groteska. Groteska, nemá groteska. 10. Žije minulosťou. 2 písmena. Písmeno. Historik. Podaril sa aj väčší zápis ako 2 či 3 000. Máte 24 000. 11. Zdržiava sa pôžitkou. 2 písmena. Písmeno. Písmeno. Abstinent. Dobre, Peter sa nám rozbehol. Bolo na čase. Máte 29 000. 12. Nemení sa. 2 písmena. Písmeno. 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 Konštanta. Konštanta. Tá sa nemení. 33 000. 13. Zaujímajú ho aj neplatné peniaze. 3 písmena. Numizmatik. Práve tie neplatné bývajú pre ňo najvzácnejšie, ak sú staré. 40 000. Posledné slovo. Spokojné tlieska. Písmeno. Obecenstvo. Spokojné obecenstvo tlieska. Toto je toho živým dôkazom. Peter, vydržte ešte chvíľočku, sekundičku strpenia. No, po také 8 slovo ste išli po 2 000 hore. Tam ste mali, ak ma pamäť neklame, 16 000. Potom ste nabrali trošičku paru a dostali ste sa na celkom solidnú sumu 49 000. Ďakujem. Teraz vás prepúšťam na svoje miesto. Ide Eva. Vítajte, dobrý deň. Ďakujem. No, kedysi ste hrávali rekreačný volejbal, ale výnimočná zručnosť pečenie. Je na to ešte čas? Pečiete občas? Rada. Rada? Áno. Máte aj nejaký taký recept, ktorý ste ešte nikde nevideli, nikde nečítali, ktorý je vašou nejakou špecialitou, doménou? Nie, ja dosť často improvizujem. A Z čoho mám, upečiem. nerozumiem Čo som. mám doma, z toho upečiem. A čo máte doma, z čoho pečiete? No tak, čo mám podľa toho, čo mám doma. Aký mám kompot, alebo ja neviem, či mám doma kakao, alebo mám doma čokoládu a podľa toho improvizujem. A sú na to nejaké také postupy, ktoré využívate tak akože vždy? Keď mám kakao, tak zásadne kakaové buchty, alebo aj niečo iné? Nie. Tak ako... Práve improvizujem, ako mám, na čo mám ja napríklad chuť, alebo proste, čo sa dá. Recept od vás nedostaneme, ale dostaneme od vás možno informáciu o tom, kto sedí v hľadisku. Môj syn Marek. Chutí mu, čo napečiete? Určite. Určite. Spoločenské hry, to je to, čo vás baví. Áno, a veľmi. Keby ste to konkretizovali, čo najradšej hráte? Človeče, nehnevaj sa, nie? To nehrávam, Scrabble. Teda so synom Marekom áno, aj človeče, ale Scrabble napríklad, a máme doma Risk, alebo Milionára sme teraz mali, Kamionom po Európe. Rôzne hry. Kamionom po Európe? Ja každé Vianoce vlastne máme pod stromčekom nejakú spoločenskú hru, s ktorou sa s chuťou zahráme. No dobre. Celá rodina. Najväčším zážitkom bolo narodenie detí. Zvieratá ešte by sme mohli možno spomenúť, keď to tu máte, že hobby.
Tak či máte nejaké... My máme doma psíka, Fenku, šicu a volá sa Jillka. 3-ročná. A je aj taká, že chovná, alebo nie? Na výstavy sa chodieva? Nie. Nechodíme. Nechodíte. Nie. Je to len taký domáci miláčik. Taký domáci miláčik, má značek, Dobre, presne. Fajn. Tak ste sa trošku predstavili nám to v štúdiu, vám doma pri televíznych obrazovkách. Myslím si, že dá sa povedať, že ten čas a priestor sme vyčerpali. Ide hrať Eva. Sú ľudia, ktorí z nich majú des. Písmeno. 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 Skúste niečo. Nie. Nie? Lety. Radšej treba niečo trestnúť. 2. Častý následok pravdy. Písmeno. Písmeno. Hnev. A máte prvé 2000, dobre? Pokojne. 3. Miera pevnosti. Písmeno. Písmeno. Skala. Pevný ako skala, presne tak. 5000. 4. Nesvojprávny zamestnanec. Písmeno. Otrok. Otrok. Dobre, 9000. 5. Hlavný cieľ niektorých ľudí. Písmeno. 2 písmena. Písmeno. Písmeno. Konzum. Konzum, 10 000. 6. Jej tvár má ľahkoatletický štadión. Písmeno. Elipsa. Určite s tým budeme súhlasiť. Je to tvar elipsy. 7. Slovesné dielo bez tvrdého obalu. 2 písmena. Brožúra. A máte 20 000. 8. Pomocná stavebná konštrukcia. 2 písmena. Lešenie. 25 000. 9. Rozozná lož od pravdy. 2 písmena. Deteskop. Detektor. A veľa sme museli odpočítať. 10. Pomaličky. Ľahkomyselne riskuje. Písmena 2. Písmeno. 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 Hazarder. Hazarder je správne. 21 000. 11. Smutné pozostatky stavieb. Písmeno. Rumovisko. 29 000. Dá sa to ešte zvládnuť? Ľahko vzplanie. 2 písmena. Písmeno. Písmeno. 4, možno 5. Písmeno. Tedy bude dôležitý čas. Ľahko vzplanie. Horľavina.
33 000. Máte dosť času. Minúta 11, 13. Vydarený oklame aj odborníka. Písmeno. Falzifikát. Falzifikát. Dobre. Sám som zvedavý. Posledné slovo. Vlastnosť bezchybného. 2 písmená. Ešte jedno, ale bude čas Písmeno. dôležitý. Sekúnd. Dokonalosť. Dokonalosť je správne. Zatiaľ ešte nič nebudem hovoriť, akurát poviem to, že Eva nahrala sumu 49 000. Ďakujem pekne. Vráťte sa prosím na miesto. A príde tretí hráč, druhý Peter, v dnešnom vydaní hry so slovíčkami, že v hre páli vám to. Vítajte, Peter. Vy ste profesionálny vojak. Ak to nie je vojenským tajomstvom, môžete nám aj prezradiť, čo konkrétne vykonávate? A tak s baterkami, vrtuľníky a tak. Kedy čo treba. S baterkami, vrtuľníky? No, nabíjať prípade, baterky. ako keby ste sa hrali s baterkami, teda takými na diaľkové ovládanie s vrtuľníkmi. No tak hráme sa s tými väčšími. Nabíjame baterky, keď sa vybijú a tak. To znamená, že ste v nejakom technickom vojsku, alebo ako sa to vlastne presne označuje? Tak označenie. Technické zabezpečenie? Letectvo to je. Letectvo, takto. Vo vrtuľníku máte šancu sa aj previesť občas? Ak nie sú iné povinnosti, tak určite sa nájde taká tá príležitosť. Áno, Na žiadosť. Prosím? Na žiadosť. Na žiadosť? A majú možnosť aj rodinní príslušníci sa s vami zviesť? No, neviem. Možno, keď sú tie otvorené dni, otvorené dvere a tak možno aj. Áno, pýtam sa preto, lebo s vami prišla sem k nám do štúdia aj vaša manželka, že či už s vami letela helikopterou? Nie ešte. Ešte nie? Ešte nie. Ja sám som ešte neletel, takže asi takto. A rozprávate o tom tak, ako keby ste už mali za sebou neviem koľko letov. No tak iba tak v myšlienkach asi. V myšlienkach, ale treba to asi vyskúšať. Vypražaný sír s hranolkami, to je vašim obľúbeným jedlom, to je taká, ako sa hovorí, klasika. Pri varení pomáhate manželke. Akým spôsobom, keď teda len ten sír? Nedelné jedlo, tak mäso, tak zemiaky očistiť, uvariť. A to musíte, alebo chcete? No tak chcem pomôcť, treba. Ešte by ste nám mohli predstaviť tú vašu malú ratolec, ktorú máte doma? Tak máme doma malú dcerku Natálku, 16 mesiacov. Je to živé stvorenie. No, teraz ste prišli bez nej. No tak ešte malá. To mi je jasné, veď nepovažoval som to ani za nutné, aby to bola, len som sa chcel opýtať, že kto teda sa o ňu stará teraz. Tak u svokry je teraz momentálne. Svokra je dobrá? Dobrá. Vychádzate spolu, tak to je pochvala vašej mame. Ešte poďme na ten prvý mobil, lebo tu je také čosi, že hanbili ste sa za svoj prvý mobil. Bolo dávno, bola to ešte taká pomerne dosť veľká tehla, tak asi tak. Ale dali sa už kúpiť aj menšie telefóny. Takže také tie veľké ešte na... Lebo mohli byť aj mobily, viete, ako sme si robívali také, že také tie plastové poháriky, nitka a tak, že halo. Taký mobil nebol, hej? Taký nebol, ale Nie? tam ten bol veľký. Tam ten bol veľký, ale aspoň ste mohli trošku posilňovať, nie? No, tak netreba bolo dosť veľa práce doma v hrade, takže taký mobil ani netrebal na posilňovanie. Jasné. Dobre, mobil teraz, aj keby ste mali, tak dúfam, že máte vypnutý. Nemôžete prijímať žiadne nejaké také pomôcky, že by ste niekomu cinkli, že povedz mi niečo, toto rýchlo a tak. U nás to nefunguje, u nás sa hráč musí spoľahnúť len a len na seba a na svoje sily sa teraz bude spoliehať Peter. Svat v piatok o 20:45 na Jojke. Využite novú ponuku na atraktívne zhodnotenie financií. S novým zaisteným vkladom bonus máte teraz možnosť získať garantovaný 4% ročný výnos a k tomu bonus až do výšky 1%. Slovenská sporiteľňa, vaša banka. Objavte súhvezdie kvality. 5-dverová Toyota Auris 08 Edition. Teraz s bohatou výbavou a klimatizáciou za 479 900 korún. Today, tomorrow,
Toyota. When a cold chill begins to burn at your very soul, that's the sweet touch of love. Oh, when just a drop of a name begins to sting your very toe, that's the sweet touch of love. Oh, yes it is. Just the thought of not seeing you would blow my mind. Dobrý večer, viem presne, kto ste. Pre akú vládu pracujete a po akú informáciu ste prišli. Nikdy sa nedozviete, kam som umiestnil nálože. Uvidíme. Budova Opery. S Mágiom vždy uvidíte, čo chcete vidieť. Digitálna televízia Mágio už od 333 korún. Od T-Comu. Objavte jemnú starostlivosť. Spojenie Silan a Persil Sensitive Aloe Vera. Odstráni fľaky a vy sa potešíte pocitom čistoty a úžasnej hebkosti. Dokonalá starostlivosť pre vás a vašu rodinu. Vychutnajte si úžasné spojenie Silan a Persil Sensitive Aloe Vera. Dacia Logan MCV. Viac miesta, viac zábavy. Teraz za neuveriteľných 249 900 korún. V sieti predajní Bala teraz nájdete sušienky Disco za skvelých 18,90. Roztočte to s vašim diskom. Akcia platí v sieti Bala. Opáli. Baby, I've been waiting for you. Don't run away now. You got nothing to lose. You can't tell me forever, and my eyes are on you. Oh, baby. Vaši najbližší sa zväzú s vami. Všetkým novým aj verným zákazníkom dáme za odmenu paušál pre blízkeho len za polovicu. Na celé 2 roky. T-Mobile. Jednoducho bližšie. Predstavte si váš vlastný byt. Konečne pokoj. Občas pradiete, občas si zavrčíte. Jednoducho váš domov. Vyskladáme vám ideálnu hypotéku. Príďte si po Vario hypotéku do konca mája úplne bez poplatku. ČSOB. Spolu tvoríme bohatší svet. Nissan Qashqai, stvorený pre hru s mestom. Prichádza veľký 3G test národa. Otestujte sa na www.3gtestnároda.sk a vyhrajte skvelé ceny od Orangeu. Ako znie tlieskanie jednej ruky? Noviny Plus po paneláku na Jojke. Čakajú dieťa? Ešte nie, ale intenzívne sa o to pokúšajú. A čo my? Aj vás zaujíma, ako žijú susedia v paneláku. Počkaj, toto je plat? A to je len základ. Vyzerala som presne ako vy, keď sme sa s Michalom zoznámili. Michal popreháňal nejakú sestričku, že? To odkiaľ vieš? Tak úspešnou psychologičkou sa môže stať aj v 40-ke. Dobrý večer. Rodinný seriál televízie Joj, Panelák. Dnes o 20:00 na Jojke. 16-ročný chlapec ukradol pri Leviciach auto a spolu s 3 dievčatami tragicky havarovali. Žolt Šimon označil Čákyho knihu za Judášovu a vyzýva ho na odchod z funkcie. 4 deti z Oravy pred našou kamerou ukázali, ako ich mučil vlastný otec. Sledujte aktuálne spravodajstvo, sledujte noviny aj dnes večer o 7:30. V dnešných kriminovinách uvidíte. Po pouličnej bitke je mladík v umelom spánku. Útočník bol opitý, odišiel zo školy a doteraz je v šoku. V Hrnčiarovciach nad Parnou prepadli väznicu. Zasahovať museli elitné policajné jednotky. Kriminoviny. Dnes o 19:00 na Jojke. Sťahujeme sa.
Mala sny o svojich prianiach. Písmeno. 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 Neviem. Hovoríte, neviem. Baba. Bčko, baba. Dvojka. Méta horolezca. Písmeno. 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 Štít. Dobre, prvá tisícka je, prvý krok sa podaril. Už to hádam pôjde. Trojka. Časomiera s figúrkami. Písmeno. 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 Orloj. Prasky orloj. 3000 máte? Poďme na štvorku. Záruku neposkytuje. Písmeno, písmeno. Písmeno. Farár. Bazár záruku neposkytuje. Peťka je výhradne mäsožravcom. Písmeno, písmeno. Písmeno. Dravec. Dravec, dobre. Je tam 4000. Šestka. Niekedy nestojí za reč, niekedy je dôležitý. Písmeno, písmeno. Písmeno. Detail. Správne, 7000. A sedmička. Môžeš ju hrísť hodiny a nenasíti ťa. Písmeno, písmeno. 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 Žuvačka. 9000. Peter, ale treba zrýchliť. A dosť výrazne, osmička. Dodá cukru chuť a vôňu. Písmeno, písmeno. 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 Vanilka. Vanilka. Ale prida do tempa, Peter. Naozaj, ešte raz nabádam. 9. Nemá meteorologička. 3 písmena. Písmeno. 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 Prosnička. 12 000. Minúta 12 do konca, 10. slovo. Ohľaduplnosť. 4 písmena. Písmeno. Písmeno. Taktnosť. 51 sekúnd. 11. slovo, 14 000 na konte. Celý deň berie peniaze. Písmeno, písmeno, písmeno. Písmeno. Pokladník. 19 000. 40 sekúnd, 12. slovo.
Zveličovanie. 4 písmena. Písmeno. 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 Hyperbola. 20 000, 16 sekúnd do konca, 13. Extrémne precitlivená osoba. 4 písmena. Dve písmena. Krehulička. Krehotinka. Nič sa nedeje, poďme ešte na to posledné, aspoň ho prečítam. Žije na samote. Pustovník. Dobre ste zariskovali, je to kopaničiar, síce nie pustovník, ale to už bolo v zásade jedno, Peter. No, my si teraz urobíme rekapituláciu, ktorá pre jedného hráča bude veľmi veselá, pre druhého trošku smutná. Peter, 49 000, 36 sekúnd do konca. Eva, 49 000, ale žiaľ 27 sekúnd do konca. A Peter nakoniec 6 000. Takže Petrovi ďakujem, nech sa páči. Posaďte sa na miesto a ten, ktorý otváral šuru, sa sem opäť vráti. Čakanie to bolo, no povedzme si, trošku napínavé. Napínavé naozaj, ale mali sme tu už aj tesnejšie rozdiely, že keď rozhodovala 1 jediná sekunda o tom, kto si pôjde zahrať v finále. Dnes tých sekúnd bolo viac, konkrétne 9, ale aj na toto našťastie pamätá naša hra, hlavne jej pravidlá. A preto, ak hráči nahrajú rovnaký počet bodov, tak je jasné, že ide v finále hrať ten, kto bol rýchlejší. Tým ste boli dnes vy, Peter, takže budete hrať o 98 000 korún. Bude to určite po slovensky, žiadna ukrajinčina, ani ruština, ani francúzština, ani angličtina tam nebude. Bude to po slovensky, či to bude výraz, ktorý je frekventovaný, bežne používaný, alebo naopak, kde si z histórie to naozaj netuším, ale tuším, že finálové slovo bude mať 10 znakov a na jeho rozlúštenie budete mať minútu. V tom najhoršom prípade samozrejme, v najlepšom 15 sekúnd. Ideme do finále. Niekedy ho predstihne skutočnosť. Minúta. Očakávanie. Očakávanie. Vy ste sem určite s nejakými očakávaniami prišli a predpokladám, že tie očakávania sa aj naplnia, zvlášť keď vám prezradím, že ste u nás vyhrali 49 000. Veľmi dobré. Áno, pokojne si zatlieskajte sám sebe, lebo dobre sa chváli sám. Takže, Peter, gratulujem. Všetko dobré. Vydržte. Petrovi zaželáme snáď len toľko, aby mu dobre dopadli štátnice, aby boli aj promócie. Veľmi solidné a slušné. Neviem, či teda si bude na ne prispiať z tej sumy, ktorú u nás vyhral, ale ja si myslím, že to nechá na rodičov a týchto svojich 49 000 využije na čosi iné. Či už na to, aby išiel niekam so svojimi kamarátmi, rodinou, alebo aby kam si vycestoval. Je to samozrejme len a len na ňom. Ja len dodávam to, že nám urobil radosť, že dokázal rozlúštiť finálové slovo a hlavne, že sme mohli opäť odovzdať, myslím si, že celkom zaujímavú sumu peňazí, ale na toto všetko sme pripravení aj v tom najbližšom vydaní hry. Páli vám to. Únos mojej sestry v sobotu o 22:45 na Jojke.